Čaute, moje meno je Disco Ninja alias Titan Trozen. A o čom to asi bude týto videjka? Bude to hlavne o pomoci novým hráčom CSGO a aj ako získať ľahko skiny. Dúfam, že vám tuto pomôžem na tomto kanále a že budete aj používať moje rady. A ak poznáte aspoň trošku Michala Avaragea, tak táto mapa je proste natočená aj od neho. Dávam ju aj do linku, ak nezabudnem. A táto mapa je vlastne od Zula, ktorý je veľmi dobrý v týchto mapách a hlavne pomáha takým menším rankám, ako som ja, napríklad Silver 3. A rád som, že takéto mapy sú tu, nejak na 1.6, že Fight Snow a také blbosti, ale toto sa hodí fakt napríklad do matchmakingu. Áno, budeme tu hrávať hlavne aj kompety. Takže sa už teším na to, lebo mám ban ešte na 2 dní a o 2 dní by mal ľahké videjko výjsť z toho kompetu. Prečo natáčam, máte to hore Bandicam, ešte není ani, není zaregistrovaný na tej, takže iba crack. Takže dúfam, že sa budú videjka páčiť, ak áno, hoďte tu like, odber, ak ste tu noví a ja sa vám s vami učím. Čaute. What? No, dobre, čaute.